Ale robil som v Taliansku aj čašníka som tam robil, bolo to fajn, akože roboty bolo veľa, zdrel si sa aj koň, ale zarobil si aspoň dačo. Náš šéf kuchár bol taký čurák, hej, že tiež ten domáci tak krájal tú mrkvu. Guten Morgen, Robert. A teraz si predstav, že pracuješ s takýmito čurákmi. Ešte aj hostia sú, že vidia, že tam letáš ako handra, si nervózny a sa ťa pýtajú na chujoviny proste, vieš. A tebe už po tých troch mesiacoch, čo si tam, tebe už jedno, žiadny bontón proste, vieš. Ona, bože, to je dobrá polievka, ako sa to robí, to si môžem spraviť aj doma, ako si to spravím v hrnci? To je ke buono, to je také dobre, to robil váš kuchár, vieš čo, nie, recepčná sa nudila, tak prišla hovoriť. Oho, ten čajík, to je také úžasné, čo je v ňom, voda, ty piča. A vieš, že toto tam zažívaš, ale boli tam napríklad, zažil som tam, to je také prekvapenie, keď tam, že Slovák, hej, Slovenka tam bola ako hostka, bola tam s takým starým Rakúšanom, taký, že senilný dedo, taký skôr, ak sú tie role, však je to blízko. A ona mladá, krásna, hej, blondína, akože veľmi pekná baba, a ja hovorím, ja viem, to je láska. To je proste láska, to bolo vidieť, že ona sa na ňo zalúbila hneď na prvý pohľad, hej. Hneď, keď ho prvýkrát videla v tom Porsche, vedela, že je jej. Vedela to. A ja som im to prijal, keď som ich obsluhoval, ja som im to prijal, vždycky som si zobral ich stôl, zapálil som im takto sviečku, keď som išiel okolo, tak som aj tak i zaspieval, nech majú romantiku, išiel som okolo. Prišla si z vyjebanej dediny. Si vyjebaná zlatokúbka. Takže som si to užíval, ale... Ale ešte, čo som tam miloval najviac, bolo to, že ja som tam bol s otcom a my sme rozprávali po slovensky a oni nám nikto nerozumeli, vieš. A taký s tým úsmevom, keď niekom povieš do očí, že čurák, a on nevie, on ti ešte poďakuje, ako prišli tam na večeru hostia proste, vieš, a prišla tam taká, čo sme nemali radi, vieš, tak ona tak prišla mi, že a bonasera, ty tuš na mangalica, nech sa páči, a bonasera, sadni si, ty bez krka púša, grácie. Vieš, je to super, akože užívaš si to, akurát horšie je, keď to zažiješ opačne. Bol som v Egypte. Prišiel som tam do posilky. Hello, áno, chodím do posilky. Hello, oni, hello, sir, can I help you? Yes, of course, moja angličtina, že? Yes, of course, I do very much workout, many, many years, and my muscles need some hard training. Every time and everywhere. A on, yes, of course. You look like very healthy and strong person. Excuse me? Nothing. You're very beautiful. Come on, this way, please. A teraz... A si zober, že dobre, keby aspoň, že rozpráva, smeje sa, OK, ale že prečo používa gesta, ktoré rozumie hocikto s hociakým jazykom. Vieš, že proste som v tej šatni, už som nahý, zistil som, že nemám úterák, v tej chvíli si to on uvedomil na tej recepcii, že mi zabudol dať úterák, tak dobehol do tej šatne, vieš, teraz ma tam zbadal, on že, oh, I'm sorry, sir, I'm sorry. Big man? Here's your towel. Oh, thank you, sir, thank you. You're welcome. Chade, bide.